Toto je otec MP3. A toto je fakt zásadná otázka. Tušíš vôbec, ako funguje reproduktor alebo mikrofón? To je ono. Chápeš, že na platni dokážeš očami vidieť zvuk. Ako ten zvuk sa dostane na takéto niečo? Elektrónkové zosilňovače zvuk skresľujú. Táto zostava by v tom čase mala hodnotu aj rodinného domu. My sme ináč kvalitne nevedeli zaznamenať zvuk. No ale vieš, taký boombox. Máš predstavu, ako sa popasovali s tým, ako zaznamenať stereo signál na platňu? Ty naozaj nevieš, ako je na gramofóne zaznamenaný zvuk. A vlastne samotný tanier je motor. Tie kazety už vyhodím, hej? Aj tak to je staré, už to nebudeš isto počúvať. Aké kazety? Však tieto, na čo ti sú? Čo chceš urobiť? Vyhodiť. Kámo, cez to okno poletíš ty prvý. Funguje už aj tak, Čo? staré. Nikdy som ťa nevidel to povedať. Čo? Na čo ti to je? Ty šaleš, ty digitálne dieťa. že ja idem vyhodiť kazety. Je teraz vážne, vždy ma zaujímala tá tvoja kolekcia. Fakt tu toho máš veľa. Všetko je to od jednej značky, konkrétne Technics. A mňa by zaujímalo, že to všetko tam máš a troška sa o tom porozprávať. No dobré, ale tak povedz mi, že čo by ťa zaujímalo? No tak začal by som práve tými kazetami. Že ako to... Keď na mňa sa usmieva hneď prvá, vieš čo, lebo toto je zbierka, keď ja som bol tínedžer a pubertiak, tak to sú kazety z mojej mladosti. Celá zbierka, čo som mala vtedy, to bola veľká vec. No a ešte predtým, než mi niečo povieš, tak som si všimol, že Áno. máš tu nerozbalené kazety. Počúvaj. Tie sú na čo? No kedysi keď si sa potreboval dostať k hudbe, tak keď si chcel mať vlastnú hudbu, tak si ju nahral. Aha, takže producenti vtedy na takéto kazety si nahrávali takým štýlom, alebo už kúpenú pesničku, keď si mal, tak si ju naklonoval. Ja som vyrastal v dobe, kedy, vieš, nebol Spotify, nebol Deezer, nebol YouTube Music, nebolo nič z toho. Bolo iba rádio. My sme si nahrávali, alebo dostávali sme sa k hudbe, áno, v zásade nelegálne, vždy. Dali sa kúpiť aj akože originálne kazety, tuto ti chcem pustiť. No ak môžem vybrať stroj, na ktorom to skúsime. No, jasné. Tých kazeťákov tu máme fakt, že veľa. Nie je až tak veľa, lebo To není veľa. každý má svoj príbeh. Ja by som vedel veľmi dlho rozprávať o každom jednom z nich. Tak začneme napríklad týmto tu. Si trafil, ako ani nevieš, ale trafil si podľa mňa z týchto kazeťákov pre moje srdce asi najväčšej mašine. Skúsme ju zapnúť. A ja viem, že teraz ma ľudia pod čiernu zem znesú a ja neviem čo, hlavne odborníci v mojom veku. Ale ja tvrdím, že to je najlepší kazetový magnetofón, ktorý bol kedy vyrobený. Samozrejme, že sa nájdú odporcovia a povedia, že na Kamichi Dragon 1000 je viac, ale podľa mňa nie je. Nie je nič lepšie ako Technics 965. Prečo by mal byť tento lepší ako tieto ostatné? Čo ho robí lepším? Toto už je riadna mašina, lebo to už má elektricky ovládané proste dvierka. Predtým, ako si chceš kazetu pustiť, keď si chceš danú pesničku, tak ty si ju musíš pretočiť, hej? Že tam, kde by mala byť, vidím, že je to na strane A, prvá pesnička, ja si chcem pustiť Informera. To je možno jedna z vecí, čo nás naučila trpezlivosti na rozdiel od vás mladých. Všetko hneď, áno, už to máme pretočené. No a dáme play. Koniec. No nič, ale vrátim sa k tomu. Ja by som povedal takú vec, že čo ma mrzí najviac zo všetkého, že o čo vy ste ako vaša generácia ochudobnení. Vy ste už aj ty, a to si iba o generáciu po mne, ty už si nezažil analógovú dobu. Vy ste digitálne deti. Takže toto je čisto analógové, hej? Ak sa bavíme iba o zvuku, je čisto analogový. Prečo som tak trošku zneistel je fakt, že je tu motor riadený už digitálne, hej, aby nekolísali otáčky. No jasné, je to tá najvyššia rada, dajme tomu, ale že... Áno, hej, a to je na 90. roky, to bolo niečo, hej, keď si mal motor riadený nie klasickým komutátorovým motorčekom, ale motorčekom, ktorý bol riadený mikropočítačom. Toto je fakt, akože ja to zopakujem, podľa mňa najlepší kazetový magnetofón, aký bol kedy vyrobený. Aj keď sú, hej, medzi nami fajšmekrami sú spory, že... No a vysvetli mi teda, ale že čo toto analogové znamená, hej? Že berme, že toto není ten najvyššia rada, ale Dobre. Že čisto analogovo sa to číta. A čo to pre mňa znamená, že analogovo? Čo sa stane s tou kazetou, že analogovo ju číta? Tušíš vôbec, ako funguje, dajme tomu, reproduktor alebo mikrofón? No čiastočne, ale... Čiastočne. Jednoduchá vec, to je jednoduchá vec. Predstav si, ideme kresliť. No poďme. Tu je nejaký typek, to si ty, s nosom a ušami a ty niečo hovoríš. Preto dáme nejakú membránku,
Hej, povedzme si, že toto je nejaká umelá hmota na na takomto závesnom systéme. Ja si to ináč môžem potom ukázať. Tu je navinutá cievka, ktorá je v takomto veľkom silnom magnete. Hej, toto je magnet. Z tej cievky ide jeden vývod, druhý vývod elektrický. Keď ty rozprávaš do tej membránky, tá membránka sa hýbe a tým, že sa hýbe v magnetickom poli, tak na tej cievke vzniká nejaký signál, nejaké napätie. Hej, to sa potom zosilní v zosilňovači, môžeš to dať zo zosilňovača do reproduktora, ktorý vlastne ten tvoj hlas zosilní, alebo to môžeš dať do nejakého, ja to zase nazvám ZZ, ako záznamové zariadenie, to môže byť práve ten kazetový magnetofón a on nejakým spôsobom to dostane na kazetu, hej, no ja takto kreslím kazetu. Aha, takže tým, že hovorím, vlastne rozchvievam nejakú cievku, ktorá vytvorí nejaké proste pole a viem to nahrať proste, ten môj hlas. Áno. Viem ho uložiť vlastne. A to bola tá kazeta, to bolo to úložisko. Áno. No dobré, ale kde to tu konkrétne je uložené? A to si to stále neviem predstaviť. Niečo ti ukážem. Stačí nám toto. Potiaľ to preč, toto dáme preč, toto. Ako vzniká zvuk? Hej, nejaké frekvencie, to je jedno, hej, taká špička, tu si zakričal, že hej, daj mi pokoj. Takto nejako vyzerá ten elektrický signál, ktorý vzniká tým, že hovoríš do mikrofónu. A teraz, ako ten zvuk sa dostane na takéto niečo? Tá informácia zvuková je, ten signál je prenesený tu. A to je extrémne fascinujúca vec. Teraz jednoducho. Ja mám veľmi veľký problém relatívne zložité veci vysvetľovať jednoducho, lebo to neviem, lebo ja som s týmto vyrastal a mne to je jasné. Ja neviem, z čoho je ten pasík vyrobený, človeče. Z igelitu. Aha. Je to niečo veľmi špeciálne, je to plastové určite, je to jemné a je na tom nanesená, preto je tá farba taká, vrstvička magnetického materiálu. Čo má magnet so zvukom? Aj keď sme začali trošku zložito, lebo kazeta je zložitá vec. Čiže privediem nejaký signál do zariadenia, ktoré v našom prípade je magnetofón. Ja som ti kreslil, že ten signál môže mať hociaký priebeh, hej, proste to je nejaká harabala, nazveme to, že zvuk, lebo to je zvuk, hej. A tento signál potrebujeme nejakým spôsobom uchovať. Toto je náš elektromagnetický pás, to je tento plastík. Na ňom je magnetická vrstva a v ňom sú takto všelijako magneticky orientované všelijaké blbosti, ktoré sú rôzne magneticky orientované, úplne náhodne. Keď chceš túto informáciu zaznamenať na tento pás, tak potrebuješ urobiť dve veci, hej? A to už ideme dosť do hĺbky, to znamená, musíš ten pás nejakým spôsobom predpripraviť. Potom si to môžeme ukázať. V magnetofóne je vec, ktorá sa volá, že mazacia hlava. Mazacia hlava je zariadenie, do ktorej púšťaš nejaký signál v našom prípade. Čiže tu ide nejakých 50 až 250 kHz signál, hej, normálna sinusovka a tá urobí to, že z týchto bodiek urobí zrazu, ako náhle opustia ten pások, ide dajme tomu týmto smerom, hej, že posúvaš ten pások, no, toto sú rôzne orientované magnetické čiastočky, jeden ide tak, druhý tak, má severný pol. Mazacia hlava spraví to, že ich všetky nejakým spôsobom usporiada, hej. Za mazacou hlavou, keď chceš zaznamenať ten zvuk, tak vlastne tento signál, alebo z toho mikrofónu, alebo z čohokoľvek, z rádia, čohokoľvek, ide do súčiastky, ktorá sa volá nahrávacia hlava. Ja ti potom vysvetlím, ako tá nahrávacia hlava funguje. Je to jednoduchá vec. Čiže ten signál privedieme tu a on urobí to, že v rytme tohto signálu začne tie magnetické veci usporiadavať. Inými slovami moduluje. A oni takto zostanú zmodulované proste do momentu, kým ich znova nevymažeš, alebo sa i nejako nepoškodia magnetickým polom. Hej? Čiže... A dobre, otázka. Kebyže kazetu nechám takto už nahratú, hej, že tak ako dlho vydrží životnosť? Pokiaľ sa bavíme o ideálnych materiáloch, to znamená, že ten magnetický materiál sa z toho pásika, ja neviem, vekom nezačne odliepať, alebo kazeta nebude vystavená externému magnetickému polu, tak vydrží, sa až bojím povedať, skoro až väčšine. Tu jediný problém je, že môže dôjsť k degradácii záznamu a tú degradáciu spôsobí sama kazeta sama sebe. Tým, že tá vrstvička je veľmi tenká a ona je proste navinutá, tak môže z jednej strany do druhej ovplyvniť. Aha, samu seba. Áno.
lebo nebol by problém vyrobiť extrémne ešte o mnoho tenší materiál, aby bola dĺžka záznamu dlhšia, ale už by sme narazili na mechanické limity, kedy sa jedna vrstva prepíše druhou vrstvou. A za normálnych okolností by tu bola ešte tretia hlava, a to je prehrávacia hlava, ktorá robí do tejto hlavy signál prinášame, to je počas záznamu, a z tejto hlavy zase tieto vlny sníma tá hlava, tu je taká vzduchová medzera, my si hlavičku nakreslíme, a odtiaľ ide signál do nejakých zosilňovacích obvodov, lebo ten signál tu je extrémne slabúčky, fakt extrémne slabý. A aby si ty ho mohol dať do ďalších krabičiek, tak ho musíš zosilniť, hej? Lebo my sme si nepovedali, keď sme pustili tú kazetu, tak som ťa upozornil na jednu vec. Ten šum, lebo najväčším nepriateľom, alebo ak by sme sa mali baviť o kvalite magnetického záznamu, tak najväčším nepriateľom bol šum. Čuješ ten krásny šum? Čo ho spôsobovalo? Práve toto. Aha. Nech už ich máš akokoľvek keď sú veľmi neusporiadané tie čiastočky, aj televízor, pamätáš sa, keď nevysielali, tak šumel, ale ono sa nie vždy podarí tie čiastočky všetky takto usporiadať, vieš, sem tam jedna takto je, a to sa prejaví práve tým šumom. Jasné. Nie je to dokonalý materiál. Jasné, nie je to dokonalý materiál. Druhá vec, ktorá je, kvalita toho záznamu počívala aj v tom, ako presne si vedel pohybovať tým páskom, hej? Že nesmieli ti kolísať otáčky, lebo by to robilo wow, taká tá floating, alebo tak nejak sa to po anglicky volá, hej? No mám otázku. Na jednu kazetu, teda aký dlhý záznam viem nahrať? Dobrá otázka. V prvom rade si treba povedať, alebo takto, možno vieš a možno nevieš. Kazeta má dve strany, hej? A, B. V skutočnosti sa vždy nahrával záznam iba na jednu polovicu, na spodnú alebo vrchnú. To znamená, že ako si ju otočil, hej? A teraz, mne najdlhšie známe kazety sú 120 minútové, to znamená 60 minút na stranu. Ale nebola to štandardná dĺžka, úplne štandardné dĺžky boli hodinové a 90 minútové. No dobre, tak máme vysvetlené, ako kazeta funguje, ako ju máme nahranú. Teraz ju dám vlastne do toho prehrávača. Áno. Ktorý ju prehrá. No dobrá, na čom je nejaká prehrávacia hlava? Ako to prehrám ten záznam? No vysvetlím. Ja som doteraz hovoril niečo, poďme sa pozrieť. Toto je tá mazacia hlava. Čiže páska ide v tomto smere, povedzme si, ide zľava doprava. Vymaže sa touto hlavou, táto kombinovaná hlava, táto zaznamenáva zvuk, je tu istá medzera bezpečnostná a táto ho potom prehráva. Čiže máme tu tri hlavy. To sú tie tri bloky, ktoré si kreslí. Presne to sú oni. Hovoril som tiež o presnosti, kolísania, posúvu a tak ďalej. Štandardný magnetofón mal tzv. Len jeden stan, to znamená, táto klapka sa pritlačí k tejto oske a ťahá kazetu. Tie najvyššie stroje mali kapstany 2 ako tento. Hej, aby popred hlavu bol ten posúv alebo to kolísanie čo najmenšie. Takže to je to, čo roluje tú pásku. Presne tak. A roluje ju vždycky rovnakou rýchlosťou? Áno, v kazetových prehrávačoch je myslím 4,76 cm za sekundu. Okay. Aby, keď nahráš kazetu u seba doma, aby aj kamarátovi, alebo keď si kúpil originálnu kazetu, tak musela byť nejaká norma. A tu je taká zaujímavá otázka, že prečo práve taká rýchlosť? Rýchlosť má ohromný vplyv na kvalitu záznamu. Že keby, vieš, lebo logická otázka, no dobre, tak keď ideme 4,76, tak to dajme na 3 cm a nahráme dlhší záznam. Nie? Však keď pohybujeme pomalšie, tak na dané množstvo pásky sa vojde viacej zvuku. No nevojde, nie? Prečo? Tak ak je potrebná rýchlosť na tú moju frekvenciu, aby som ju prehral v tomto rýchlosti 1, tak musí byť asi taká dĺžka, ktorú určili, nie? Teraz z tejto tvojej vety som pochopil, že tomu čiastočne rozumieš, ale zároveň máš ten istý problém, čo ja, nevieš sa správne vyjadriť. Ešte raz sa vrátim. Máš metrový pásik. Áno. Hej, a hýbeš ním nejakou rýchlosťou, dajme tomu tými 4,76 a nahráš na to, ja neviem, keby som to vyrátal, to 20 sekúnd záznamu, hej, trepem úplne blbosti. Keby som znížil rýchlosť o tretinu, tak predsa logicky nahrám o tretinu viacej zvukovej informácie, je tak? Áno. A prečo sa to nerobí, už si mi síce povedal, ale skúsa sa myslieť teraz, prečo sa to nerobí? Počet týchto čiastočiek je obmedzený, hej, Áno. Tam ich nie je nekonečné množstvo. Čím rýchlejšie ideme, tým viac tých čiastočiek magnetujeme, alebo tým väčšiemu množstvu tých magnetických čiastočiek odovzdáme zvukovú informáciu a tým je ten záznam kvalitnejší. Čiže my vieme vedeli by sme na tú pásku dostať viacej zvuku, ale na úkor kvality. Hlavne vyšších frekvencií, lebo by sa nestihli zmagnetovať všetky, tak ako potrebujeme, a na úkor šumu. Kedysi totiž, keď si chcel zaznamenať, dajme tomu, že si kapela, štúdiový zvuk, vieš, že si nahráš bicie, vokály a tak ďalej, a tam potrebuješ fakt čo najväčšiu kvalitu. Tak sa používali cievkové magnetofóny, ktoré mali rýchlosť až 19 cm za sekundu a možno aj 38, hej, že a ten pás bol takýto hrubý, bol polpalcový
dvojpalcový, jednopalcový, proste to boli šialené proste dĺžky a ja neviem čo. Ale nebola iná možnosť. Hej, my sme ináč kvalitne nevedeli zaznamenať zvuk ako na magnetický pás. No dobrá, poďme teda k tým ostatným strojom, čo tu máme teda. Tu ukázal si mi tú najvyššiu radu, hej? No, z toho, čo tu mám, tak áno, lebo ona má strašne veľa vecí. No a všimol som si práve, že od Technicsu tu máš 1 na 2 kazety. To je práve na to nahrávanie a mazanie. Ty chceš prekopírovať pesničku z jednej do druhej. Presne. A nehovoril si, že to bolo nelegálne a oni takýto stroj urobili? Tak čo bolo nelegálne? Tak predstav si, že ty si naspieval pesničku Prší, prší, len sa leje a chcel si to pustiť kamarátom, no tak si nakopíroval 10 kaziet. A čo bolo nelegálne na tom, že si nahral? A ono to kvalitu prenesie 1 k 1? A toto je fakt zásadná otázka. Magnetický alebo analogový záznam, ak má nejakú fakt veľkú nevýhodu, tak vždy je kópia horšia ako originál. Okay. Už do akej miery je horšia, či oveľa, o menej, ale vždy je horšia. No dobre, ale kebyže mi to máš povedať, hej, toto ukázali mi to najlepšie. Dá sa povedať objektívne, že niečo, čo je najhoršie z týchto kazetových prehrávačov, že tá prvá rada možno, tá najslabšia? Tu ani jeden z nich nie je úplne slabý. To nie je chválenie, lebo tie úplne najlacnejšie kazeťačiky... Počkaj, a my možno máme taký, ty kokos. Vieš, lebo s takýmto čudom si do prírody na piknik s frajerkou nezašiel. No ale vieš, taký boombox. A toto bolo robené... Ty, brďo, a v tom mám ešte baterky? Toto som zvedavý. Vieš, ale aký si bol frajer? Sám počuješ, že tu o kvalite nemôže byť ani reč. Ale je tam zaznamenaný taký telefónny zvuk a hrá to. Tak ale prečo je tá kvalita horšia? Keď som hovoril o tých mašinkách, tak som ti hovoril, že sa to dá urobiť tak, len taká všelijak. Tu sa ošidilo všetko, čo sa ošidiť dalo. Hlavy už má len 2, dokonca asi len 1. Táto mazacia je trvalý magnet, že ešte aj mazaciu hlavu nahradili obyčajným magnetom, aby tam nemuseli dávať elektroniku. Mazanie obyčajným magnetom spôsobuje niekoľkonásobne vyšší šum a tak ďalej. A teraz ideme naspäť k tým strojom, čo si hovoril, že si na piknik nezoberieš. Kebyže sa chceme cenovo pobaviť v tej dobe. V tej dobe, keď toto naozaj bolo nové a ja som bol pubertiak, tak ja som tieto mašinky videl nie že prvýkrát. Ja som sa na ne pozeral iba v katalógoch, ktoré doniesli kamaráti, ktorí mali rodičov, ktorí cestovali do západného Nemecka a tak ďalej, alebo v Tuzexe, to boli také špecializované obchody. Táto zostava stála možno, by v tom čase mala hodnotu aj rodinného domu. Som si povedal, že ja keď budem dakedy veľký, ja budem mať hi-fi väžu aspoň 4 alebo 5 komponentov a proste to bol môj v tom čase životný sen. On sa naplnil. Hi-fi väžu mám akurát teraz už je, by som povedal, možno aj trochu bez cena. Tým kazetovým strojom, koľko ich tu je? Čo všetko sú tie kazetové stroje teda? Bavíme sa o analogových. Hej? Áno, lebo o analogových. Toto je taký hybrid, k tomu si môžeme potom dať čo povedať. Tento prehráva aj digitálne, aj analogovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale vidím tu podobné stroje, tie ostatné sú čo? Joj, ale toto by bolo na dlhý podcast. Toto je Digital Audio Tape. A už je tam to slovíčko digitálna. V tom čase, v 90. rokoch, asi neexistoval kvalitnejší záznam ako práve na toto. Toto sa používalo na profesionálny záznam zvuku. Vysvetlím. Oni stále v tých 90. rokoch, oni nevedeli uchovať informáciu ináč ako magneticky, ale vadilo im najviac zo všetkého práve to, že nevedia tú informáciu kopírovať jedna k jednej. To priniesla práve až digitálna doba. To je také zaujímavé, že tú digitálnu informáciu, to znamená, že ten zvuk prevodník mi dali na digitálny signál, ale čo s ním? CDčka ešte neboli. Toto čudo zaznamenávalo digitálny signál na magnetickú pásku, ale bezstratovo. Ja to poviem vašou rečou. Vávka, to znamená nie MP3, vávka zaznamenávalo na magnetickú kazetu. Nebol šum, nebolo kolísanie rýchlosti. A zo milión vecí bolo vyriešených digitálnym záznamom, ale stále na magnetický pásik. Ešte dynamický rozsah, to je ešte, vieš, ty nemôžeš s tými magnetmi hýbať hore-dole, že vieš, že povieš si, že od nula po nekonečno. Keď bol veľmi veľký zvuk alebo signál na vstupe, tak už viacej sa ten magnetický pásik nedal zmagnetovať a teda začal skresľovať. Skresľovala tá nahrávka. Pri digitále máš ten dynamický rozsah o mnoho väčší. Ale stále to malo strašne veľa nevýhod. Čo ťa napadá?
No je to digitálne, nie? Už to nejaký prevodník tam musí byť. Áno, a v tom čase neboli tie prevodníky také, ako sú dnes, ale hovorím, zatiaľ je to bezstratová vec. Tu už by sme sa bavili o tom, že tu bola veľmi komplikovaná mechanika, lebo záznam bol robený formou otočnej hlavy magnetickej, veľmi podobnej vo videorekorderoch, ale to už zachádzame proste úplne mimo. Čiže bola veľmi komplikovaná mechanika, aj elektronika, ktorá to ovládala, ale medzi také tie užívateľské najväčšie nevýhody boli, že stále si musel kazetu pretáčať. Hej, že keď si chcel ísť z jedného konca na druhý, musel si to miesto nájsť mechanicky, čo trvalo čas. Extrémne zle sa editovala taká nahrávka, vieš. Vtedy ešte, že keď si proste chcel strihať, že používalo sa to ako master, to znamená tá finálna verzia po strihu, dajme tomu, keď kapela nahrávala pesničky, tak mastre sa nahrávali na dátka. A potom paradoxne sa táto kazeta odovzdala do štúdia, kde sa lisovali CDčka a oni to robili z tohto. Je to drahé na tú dobu, extrémne drahé, lebo toto bola to najviac, čo sa v tej dobe dalo vyrobiť. To znamená, bolo to extrémne drahé na výrobu. To naozaj stalo. Ja keď som túto mašinu kúpil, toto je moja posledná, ktorú som kúpil za strašné peniaze. Takže ešte aj v dnešnej dobe to není, že úplne niečo lacné. Juj, nie, dneska už sú veľmi raritné a hlavne vo funkčnom stave. A predpokladám, kazilo sa to tým pádom aj veľmi? Pri mne poviem, že ja som datko mal v rukách dvakrát v živote, hej. A čo je úplná sila, tak sleduj. Ja umriem. Ono ešte hrá, počkaj, to hádam nie, cleaning. Tam niečo je, ale už chcel ísť, videl si to. No to je tá zložitá mechanika. Ona je citlivá na všetko. Dobre, rozoberať to nejdem, ale teraz som sa skoro to... Toto je tvoj jediný digitálny? Nie, práve preto tento spodný je taký extrémne zaujímavý. Firma Philips, aj keď toto je Technics, ale Philips prišiel s takou vecou, že si povedal, že Dorina, na svete sú milióny a milióny kaziet a poďme teda urobiť formát alebo mašinu, ktorá bude prehrávať normálne mašiny a zároveň bude nahrávať digitálne. Tu je zase jedna extrémna zaujímavosť. Podľa môjho názoru, to používam často, je toto formát, ktorý ukázal cestu ku komprimovaným formátom. Toto je otec MP3. Pretože nepoužívali tak komplikovanú mechaniku, používali rovnakú mechaniku ako klasický kazetový magnetofón, zaznamenávali na ňu digitálne. A keďže tá kazeta išla relatívne pomaly, tak tých aj digitálnych informácií sa tam nevošlo veľa. Tak museli urobiť čo? Museli urobiť komprimáciu. Odstránili z toho záznamu informácie, ktoré oni boli presvedčení o tom, že ucho ich aj tak nepočuje. Takže proste menšia veľkosť, tá istá kvalita. Skoro tá istá kvalita. Už to bola stratová kompresia. Ale to bol celý ten princíp toho. Áno. Keby sme sa na MP3 vrátili, toto nahrávalo rýchlosťou, alebo proste malo kvalitu, myslím, 386 kilobit za sekundu. Najkvalitnejšia MP3 má 320. Stále to bolo kvalitnejšie ako MP3, ale v tom čase, keď toto vzniklo, tak MP3 ešte neexistovali. Dátko, pre zaujímavosť, má dátový tok bezstratový asi 1,7 megabit. Takže rádovo vyššie. Áno, o celý jeden rad 192 kilobajtov za sekundu, nie kilobitov, ako boli neskôr MP3. Hej. Čiže o jeden rád vyššie. Zrazu si mal mašinku, ktorá nahrávala, keď si potreboval digitálne, ale zároveň tie milióny a milióny kaziet dokázala prehrať. Ale veľmi sa to neuchytilo, lebo cena. No dobré, a prečo ich máš potom toľko, hej? No ono je to také zaujímavé, lebo hovorím, my by sme tu mohli byť do večera, ja by som ti o každom vedel dlho rozprávať. Ešte by som vypichol jeden. Technics, toto je záverečný, alebo posledný model, ktorý Technics vyrábal. Oni prišli s takzvanou amorfnou hlavou. My sme sa doteraz bavili o magnetickom zázname, tu oni sa snažili použiť trošku iný princíp záznamu a reprodukcie. Tvrdili, že je kvalitný a ja neviem aký, a on aj bol, toto je tá najvyššia rada z 90. rokov, ale tie hlavy sa v porovnaní s klasickými konvenčnými hlavami dožívali alebo vydržali menej. No. To bol taký výstrel do tmy. AZ-kovi s funkčnými hlavami je čoraz väčší problém, oni umierajú už len na vek. Každá z tých mašín je v niečom výnimočná. OK, no a potom tieto veci v strede, čo to konkrétne je, a to si všímam aj často, že tieto máš najčastejšie zapnuté. No, tieto veci v strede sú to, čo už z toho slabého signálu, a to je jedno, či je to CDčko, kazeťák, alebo je to proste gramofón, z toho lezú vždy veľmi slabé signály, hej, alebo proste úroveň tých signálov je niekde na úrovni 1 V. Znamená, výstup z týchto krabičiek nevieš priamo pripojiť na reproduktor, ale musíš ich ešte prehnať cez krabičky, ktoré s tým zvukom ešte vedia zázračné veci urobiť a potom ich pošlú do toho reproduktora. Ako sa volajú tie krabičky? Idem od konca. Reproduktor je napájaný zariadením, ktoré sa volá zosilňovač. Ja tu mám 3.
Zase každý má svoje výhody, nevýhody. Vravím, toto je splnenie si detského sna. Jeden je MOSFETový, druhý je klasický bipolárnych súčiastok z klasických tranzistorov a toto bola referenčná rada, to je taký hybrid. Čiže to sú koncové stupne, volá sa to koncový stupeň. Ich úlohou bolo z malého signálu urobiť veľký signál, alebo od toho zosilňovač slovo je. Zosilniť. Hej, nemal si nič vymýšľať, lebo dobrý zosilňovač by si nemal vymýšľať a to, čo je na vstupe, by malo byť na výstupe. Ale fakt je taký, že my ľudia máme každý iné preferencie na zvuk. Rovnako ako muži na ženy alebo čokoľvek, že jednému sa páči viac výšok, menej basu, tak začali výrobcovia do tých zariadení montovať tzv. Korekčné predzosilňovače. To znamená, do istej miery si vieš upraviť charakteristiku toho výstupného zvuku, že si pridáš výšky alebo basy. A skreslia ti tieto zosilňovače zvuk? Ten kvalitný, ktorý mám napríklad nahratý v tomto špičkovom kazetovom prehrávači a pošlem ho ešte do toho koncového zosilňovača? Áno. Áno, neexistuje ideálny zosilňovač, ktorý by proste si trošičku veci nevymyslel. Hej, do akej miery a akým spôsobom to je na dlhú debatu. Napríklad by sme sa vedeli hodiny baviť o tom, že prídeš na nejakého audiofila a on ti povie, že najkvalitnejšie zosilňovače sú elektrónkové a tieto tu moderné polovodičové stoja za nič. A teraz zase príde nejaký ultramoderný audiofil a povie, že tieto analógy môžeme hodiť všetky do koša, pretože D-čkové zosilňovače. No len taká otázka, keď si spomenul tie elektrónky, lebo to naozaj často počujem. Je to fakt, že elektrónkové sú podľa teba najlepšie? Ja som zvedavý, že keď toto video vyjde a teraz tam zaznie toto moje že koľko unfollowov budem mať, ale je mi to jedno. Ja som začal tú debatu o zosilňovačoch tým, že zosilňovač má zvuk zosilňovať. A pokiaľ možno, nech si nevymýšľa. A elektrónkový zosilňovač má jednu zaujímavú vlastnosť. Keďže elektrónka je veľmi starý prvok, dokonca to nie je ani polovodič, elektrónky sú veľmi pomalé súčiastky a oni charakteristickým spôsobom, a vrátim sa k tvojej otázke, neskreslia zvuk. Elektrónkové zosilňovače zvuk skresľujú, ale skresľujú ho tak zaujímavým spôsobom, že veľkej väčšine ľudí sa ten zvuk páči. Že je príjemný na počúvanie, je taký teplý. Ale v skutočnosti sa nemôžeme baviť o kvalite, lebo na výstupe je úplne niečo iné. Čo on zafarbuje. Áno. Len malinká odbočka, že prečo elektrónkový zosilňovač podľa mnohých má lepší zvuk ako polovodičový, je ten, že ty keď do zosilňovača dáš nejakú frekvenciu, predstav si, dajme tomu, ja neviem, 1 kHz. Vďaka tým obvodom a ja neviem čomu všetkému, tam vždy vzniknú tzv. Harmonické frekvencie, ktoré ten zosilňovač, niektorý menej, niektorý viac, sa snaží potlačiť. Ale nie je to dokonalý stroj. A problém elektrónkového zosilňovača je v tom, že on urobí tzv. Nižšie harmonické. Z 1 kHz urobí 500 Hz alebo 900 a tak ďalej. A uchu je to príjemné, je to ako keby teplý zvuk. Keď sa to urobí opačným smerom, že z jedného vznikne 2, 3, 4, 5 a násobky do hora, ucho je na to extrémne citlivé a reže to uši. To znamená, že polovodičový zosilňovač, ktorý má rádovo 1000-krát menšie skreslenie, ale skresľuje do vyšších harmonických, sa ti jeho zvuk o mnoho menej páči ako zosilňovač elektrónkový, ktorý má skreslenie v rádoch percent, nie 1000%, ale percent, ale ten zvuk sa ti páči. Môže byť príjemný na počúvanie a aj je. Gitaristi majú radi to charakteristické skreslenie. Gitaristi používajú elektrónky, kým sa dajú, lebo sa im páči ten zvuk. Ale ja tvrdím, to nie je kvalitný zosilňovač. No dobre, to by sme mali, toto sú tieto tri všetky koncové zosilňovače, áno? Otázka, že povedal si koncový. Čo to znamená, že koncový je ešte aj nejaký, že na začiatku? Áno, tieto dva napríklad majú v tejto, ono to fyzicky tak reálne nie je, ale majú v tejto spodnej časti ešte tzv. Predzosilňovač. Hej, že ten signál z toho kazetového alebo zo zdroja signálu ide najskôr do predzosilňovača a potom do koncového stupňa. Toto je len čisto koncový stupeň a ten predzosilňovač má samostatne tu, ale to už je zase taký úlet od Technicsu, že oni, aby bol ten zvuk čo najkvalitnejší, to bol skôr marketingový ťah ako realita, tak to dali do osobitnej krabičky, aby sa neovplyvňovali. Dokonca zašli tak ďaleko, že oni tvrdia, a ono to je čiastočne pravda, že sieťové transformátory a napájacie zdroje vnášajú do zvuku nežiaduce veci, tak tento zosilňovač funguje na baterky.
Ty keď ho máš vypnutý, tak sa batéria nabíja a keď ho zapneš, tu je indikované, ide na batériu. Je tam normálne, už vtedy oni boli takí šialenci, keď ju normálne vyťahnem, chápeš? Nabíjacie, už som ich niekoľkokrát menil za životnosť, lebo to sú 40-ročné stroje. Ale proste oni boli takí šialenci, že oni dobre, aby to malo fakt brutálne dobrý zvuk. Myslím, že je to skôr marketing. Jasné. Ale dobre, ale tak samozrejme ľudia za to platili. Ti hovorím, že táto zostava vtedy stála polovicu auta, hej. Platíš veci za polovicu auta, vidíš, a už mi nedovolí zapnúť batériu, lebo nie je dostatočne nabitá, hej. Už mi to nedovolí, musí sa nabiť. Ten zosilňovač stále naďalej hrá, len sa prepol proste na sieťové napájanie. Prečo mi treba nejaký predzosilňovač a ešte koncový? Nestačí mi nejaký jeden proste? 3 rady potrebujeme proste zosilniť ten signál. Nedá sa to urobiť, alebo nie je dobre to robiť jedným zariadením, alebo iba jedným obvodom. Potom tu máme ešte tento stroj, toto je čo? Ja som, keď som túto väžu robil, tak som sa zásadne vyhýbal digitálnym veciam, ale tak v podstate aj CDčko, aj všetko je digitálne. Táto mašinka vylepšuje zvuk. Urobili mašinku, ktorú nazvali Digital Sound Processor, to znamená, že ešte ako keby ďalšia dodatočná úprava zvuku predtým, ako ide do koncového stupňa. Čiže v skutočnosti ja to mám zapojené tak, že z kazetového prehrávača ide zvuk do predzosilňovača, kde si zvolíme, hej, predzosilňovač je aj na to dobrý, že si zvolíš jednotlivé tieto krabičky, kazeťačky, jeden, to viem prepínať. Ako... Áno, tu si prepneš vstupy, že ktorá z tých krabičiek má hrať. Aha, to je super. Ten signál z tejto krabičky ide do upravovača zvuku, ktorý ho vylepší nejakým spôsobom. Hej, tu mi hovorí, akým ja tu mám toto, keď uvidíš teraz, že ako ja mám nastavený equalizer. Vyhulené basy, vyhulené výšky a zabité stredy, ale to je moja preferencia. Ja tak veľmi rád počúvam hudbu, hej. Takže toto čudo mi upraví hudbu alebo zvuk spôsobom, akým si tu viem nastaviť. A z tohto čuda už ide zvuk priamo do koncového stupňa, ku ktorému sú pripojené reproduktory. Takže tu je celá tvoja kolekcia. A zabudli sme teda ešte jednu vec, sme vôbec nespomenuli, a to je práve tento gramofón. Keby sme sa bavili o gramofóne a analogovom zázname zvuku, mali sme začať gramofónom. Toto celé, čo sme doteraz natočili, môžeš hodiť do koša a poďme sa baviť o tom, ako sa vlastne z historického hľadiska dal zaznamenať na začiatku zvuk. Takže gramofóny boli ešte pred kazetami. Na gramofóne sa záznam zvuku analogového dá vysvetliť tak, že je o mnoho pochopiteľnejší ako s tými magnetickými komplikovanosťami, ktoré som doteraz rozprával. Ty naozaj nevieš, ako je na gramofóne zaznamenaný zvuk, alebo ako to funguje? V skutočnosti to je to najkrajšie, čo môže byť, že ono to fungovalo, ten prvotný pokus bol, že si urobil nejakú veľkú membránu, že tuto proste si ty spieval alebo hovoril zvuk. Urobil sa taký zvukovod, na konci bola zase nejaká membránka. Membránka je niečo také veľmi jemné, k čomu bola nejakým veľmi jemným mechanizmom pripevnená ihla. Ako sa táto membránka chvela, tak tá ihla do toho materiálu rozchvela a dajme tomu, že to bol vosk. Ja to poviem ináč takto. Tu bola ihla, tu bola membránka a tu bol zvukovod. Tu si hovoril, na tú membránku šiel proste tlak. Tým tlakom sa tá ihla rozochvela hore-dole a vytvárala drážku a v rytme toho zvuku ten valček sa otáčal a zároveň tá ihla išla jedným smerom. Čiže ako si ty hovoril, vyrývala sa drážka do toho materiálu a posúvalo sa to. Že keď proste zakričíš, tá ihla pritlačí do toho materiálu voskového a tým, že sa točí, tak vznikne v tom materiále rýha. A keď to urobíš opačne, že zrazu točíš valčekom, na ktorý jemne tlačí tá ihla, jemne, tak sa začne chvieť táto membránka a zvuk začne ísť opačným smerom. Že v skutočnosti tam nebol predzosilňovač, koncový zosilňovač, bolo to robené čisto mechanicky. A v podstate gramofón je úplne toto isté, len miesto valčeka je proste vinylová plátňa alebo vinylový materiál, v ktorom sú od výroby lisovaním už vyrité nejaké drážky a tá ihla takto podskakuje. Na základe toho, že sa zase v tom magnetickom poli presne úplne rovnako ako pri mikrofóne, presne úplne rovnako ako pri magnetofónovej hlave, ako náhle máš nejakú cievku, v ktorej sa mení magnetické pole, na jej výstupe je elektrické napätie, ktoré treba zosilniť, bla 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 a ono to hrá. Krásne ale je, pokiaľ sa bavíme o kvalitnom zázname zvuku, prišla taká doba, že minimálna požiadavka je stereo. A teraz ti dám hnusnú a zákernú otázku. Máš predstavu, ako sa popasovali s tým, ako zaznamenať stereo signál na platňu? Lebo ja som ti teraz hovoril, že dobre, však máme ihlu a tak to tam vyrie, ale to je len jeden kanál. Ako by si nahral druhý? Netuším. Najlogickejšia otázka dá dve ihly, vieš, že
Ale v skutočnosti na gramofóne je jedna ihla. Oni urobili ohromnú fintu. Jeden kanál chveje tou ihlou hore-dole, dajme tomu pravý, a ľavý kanál naráža do tej ihly, druhá membránka by tu bola z druhého kanála a zároveň tú ihlu takto vyhoní. Aha, A zrazu tá ihla kmitá doprava, doľava a hore-dole. Jeden kanál, druhý kanál. Genialita. Je to veľkosťovo tak veľké, že to vidím, kebyže to prizumujem. A to môžeme skúsiť. Ideme sa pozrieť na platňu a na drážky cez mikroskop. Ja sa priznám, že ja osobne si myslím, že budú viditeľné, ale nikdy som to neskúsil. Teraz si mi dal dobrý nápad. Máme mikroskop z Číny. No a ideme vyťahnuť platňu, ináč toto je platňa, ktorá mala zaznieť na Robkovej svadbe. Hej, vidíš, hej, tu nejaké drážky voľným okom sú vidieť. Ináč, keď sa pozrieš, jedna pesnička, alebo jeden track, druhý track, tretí track. Aha, áno, vidno to. Tu je tá medzera medzi tými pesničkami. Áno, medzera medzi piesňami. A tieto všelijaké, vieš, to sú práve tie kopčeky. To je ono. A tu keďže sú na husto, to znamená, že keď sú husto, takže aj ten bočný, hej, ten druhý kanál tam, že čím viacej kmitala tá ihla, tým väčšiu frekvenciu zaznamenávala. Ty ako tuto, kde je len sem tam, to sú basy. Tu máš činel. Alebo hajtku. Chápeš, že na platni dokážeš očami vidieť zvuk? Ideme to skúsiť, hej? Tento gramofón ide cez tie isté zosilňovače, áno? Áno, ja si tu dám len fono, nastavíš rýchlosť otáčania a ja som vravel, že tá ihla musí byť nejakou veľmi malou sílou, proste pritlačená k platni. Toto mala byť Robčová pesnička. A teraz mi to niekto vysvetlíte. Aha, tu ti ukazuje, že obidve bedne. Hej, keď som tam dával ihlu, lebo tam som chcel ukázať jednu vec, že, a ja som si to všimol, že tu je problém, že nikto nikdy sa nemôže považovať, že robil s gramofónom nenaslnil tieto kontakty, lebo tie veľmi často prerušujú. A ja som si všimol, že... Aha, odpojené. Ono to bolo vtedy analógové. Áno. Ale toto je digitálny gramofón, nie? Ja sa s tebou nehrám. Vieš čo, tuto by som mohol kľudne zaklamať, že toto je analogový, ale nie je, lebo má direct drive, to znamená, tu je digitálne riadenie motora, ktorý točí tou platňou. Nemá to nič spoločné so spracovaním, digitálnym spracovaním zvuku. Zvuk je tu riešený iba a iba analogovo a lepšie gramce to majú robené práve preto, že ak určite si to videl na obrázku alebo niekde, bol motorček gumeným remienkom spojený s veľkým tanierom. A čo robí guma? Kolíšu otáčky. Aby tomu zabránili, urobili tzv. Priamy náhon. Ale ja ti to ukážem na inom gramofóne. Chceš vidieť, čo je to priamy náhon? Áno. Poď. A Ty ja mám kokos, ešte tu tých platní je. Áno, ja mám rád platne. A na tomto gramofóne, posledný výkrik Technicsu, ti ukážem, čo je to direct drive. Ja ten tanier vyberiem a vlastne samotný tanier je motor. Tu je magnet, lebo na to, aby motor fungoval, potrebuješ cievku a magnet. A cievka je tu. Aha. Čiže tuto púšťajú nejaký digitálny signál o presnej frekvencii, aby aj ten tanier, aj tu musíme upratať, sa otáčal čo najpresnejšie. Čiže toto je tá digitálna časť toho gramofónu, aj tento má tak. Kedy vznikali prví DJ-ovia? Pri akých gramofónoch? Naozaj mi odpustite, ak sa pomýlim, ale v roku 1972 vydal Technics gramofóny, ktoré boli určené pre hi-fi používanie, legendárnu 1200 s digitálnym náhonom, ktorý nebol ani moc silný, že sa dalo robiť to, že všimni si, že tanier sa točí, platňa stála a oni mohli robiť toto. Ale to už sme strašne To už odpočili, ide, tu by som to... lebo mám z toho chuti si toto všetko teraz pozapínať. Akože riadna kolekcia, no, tých Nie platní. sú to všetky. Ak by ľudí možno zaujímalo, tak môžu kľudne a môžeme sa pobaviť aj o tom, čo išlo po gramofónoch a ako sa ten DJing vyvíjal ďalej. Možno námed na ďalší taký podcastík o tom, že ako so zvukom žijem ja. Pozrite sa, priatelia, ak by bol záujem, ja vám môžem potom porozprávať o mojej ceste so zvukom, alebo kam sa to vo svete posunulo, lebo sa to hýbe závratným spôsobom. Dnes už najnovšie prehrávače pomaly nemajú ani USBčko, už sa všetko len streamuje, že proste sa to tak brutálnym spôsobom mení, že ten vlak je veľmi ťažké udržať. Ale to je na úplne inú debatu. Ale ak by ste mali záujem, do komentu napíšte a uvidíme. Ale už sme sa zakecali strašne moc. Jedna vec ma irituje a brutálnym spôsobom, že mi nejde dátko. Že ja sa idem venovať oprave, ale ak to zaujíma, tak možno na budúce, keď budem upratovať, lebo teraz idem opravovať.